Grill. Ne. To je seriál Majterix. Boha. Aha, kurča. Čo je? Mám kriplavé ruky? Čo je? Živé? Hej! Ty svinia. Ne, otrem si oriť. No počkaj, ja ťa chytím. Počkaj, zakope tomu dementovi. Debil, poď sem. Čo je? Kde si? A čo ty máš cigánsku vrtulu v riti? Aha, no tu je, čo chceš? No pozri, ja na to kurča. Odlieta furt. Však keď je živé, no počkaj, ho chytím. Není. No pozri, je živé. Hop. Haló. No počkaj. Au, moja hlava. Kde je? Na pulte. Na kredenci. Chytím ho. Haló. Odletelo ti kurča. A tu som ich To kúpil. koľko máš? Na vietnamskom trhu. Zase? No. No, len aby si to kúpil, nie ukradol. Dobre, toto už nie je živé. Nie je to dosť možné. A čo to Tak, prvé bolo? chytím to a vybavená vec. Tak, toto ja chytím. No. Húra. Tak. Tak. Jaj. Ježišmaria. Tvoje okno z Alfa Plastu. Z Ázii náhodou. Aj. Áno, To je jedno. nevadí. Ježišmaria, nevysypávaj mi. Veľa kurčiak, dám to na... Tak. Ešte, že mám kvalitnú Jaj. chladničku z MOL.cz. Áno. A Tak. napichnem to. To je ten sardinkovač, nie? Čo som ti ukradol. Áno. Kúpil. Dobre, tak. Tak a dáme to do môjho Napichni to. grillu. A nejde to. Však A teraz si prepichnem a však to je ruku. tuhé jak hovno nepolárneho medveďa. To ti nepôjde. Au, to štípe. Však na čo sa toho chytáš? Nič mám. No, Au. o čo sa pokúšaš? Vrajím, že to je tuhé. Aha, ja to takto chytím. No dobre, ja som si to neši skúsil. Čo? Á. Rozbilo sa, nekvalitné, určite si to ukradol. Na Ja vietnamskom kradnem trhu. len kvalitné veci. Ako túto kovatlinu. Kovadlinu, jasné. No, túto to, napichni. No boh môj. Chudák, kúra, dobre, že nie Som je moc živé. silný. Ty a silný. Daj tam Áno. druhé a pomaličky, tak. Dobre, veď. Napichnem. A Tak ako špirála ďakujem. Tam sa si Ja takto skrutkovač. prevrtám. Skrutkovač som ti spravil na víno. To čo? To ak si spravil? Ja som macher, šumacher. No to je jedno. A do grillu. A to No tam nezmestí, nepôjde. nezmestí sa ti to tam. No, Nejde to. počkaj, ja to prepilím. Čo rob? A ja chcem celé kurča. No. Ja chcem celé kurča. Ja si to vyhodím a... Celé kurča, pozri. No. A prevrtaj to. Si mi doroz... A tak to prevrtám a... No. Vybavená Napichni a vec, tak vybavená napichnem. vec. Budem To prieskať pôjde. jak debil. A vidíš, tak toto pôjde. No. No. Zapneme do elektriny. No to ti nejak nedočiahne. No boha. Jej! No ty si ale... Ach, není slova na teba. Radšej to pozametaj túto na toto špeciálnom prístroji No, na toto. značky Tatra SRO. Aj čúka. Upečieme to na No, týchto pekných vodných sviečkach. áno. Tak to úplne A nie rýchlo tak a zásnu rýchlo. sviečky. Nie tak rýchlo. No s Bohom plameňomet, ty si to kde Áno, to ja ukázal? urobím. Sleduj, to je úplne zabité. No som zvedavý. Ježiš Maria. Normálne som ho kúpil na čiernom trhu v Bolšaku. Tak, vidíš? A krásne, No. takéto ja mám rád. Také Ale ja cikánske. nemám rada. To si Rada. moc pripiekol. Moc si to Nie, pripiekol. veď to je originál cigánske kurča. No, A tak dáme sem knižky. nie. Čo Áno. robíš? No nečítaj si. Ja to tu nebudem držať celý deň. No tak to budeš. No nebudem. Hľadám Čo kuchárku robíš? od babičky Etely. To je ona? Áno, to je od babičky Etely. No počkaj, my to tu všetko zmajstrujeme a bude vybavená vec. Aha. Všetko dáme A na bok. tak, dobre, pekne. Tak. No, ako to má byť? Aha, toto.
No, dáme dobre. to tam. Tak to tu odmeráme. Odmeraj. Dobre. Áno, tak to pekne nakreslím. Všetko je nakreslené. Tak, krásne. A krp? Premajú sa To zase čo to detská húka? cez ulicu, počujeme. Zase to húka. Piesok? Toto je Jolandy, oni tam majú toľko tých cigánskych detí, počujeme. No ale ty sa že sústred na stavbu, lebo No, zase tu dobre, všetko dobre. vykyneš. Nejde to. Máš malé dvere. Dobre. No, Všetko tu zmaltujeme, spieskujeme a vybavená vec, tam to všetko nasyp. no A nasypeme. vodu máš kde? Vodu potrebujeme. Vodu? Zoberiem ja. Ja si oplujem ruky a takto pôjdem. Tak, cement, Nie, to či je... cukor, to je či čo to je? Áno, cukor. Cukor. No dobre, dobrá malta. Áno. Zlá kvapka dole. Ja aj tak to je zlá malta. Viac cementu tam dáme. Už není. Není cement. Čo dáme ďalej? Už viem. Práškový koks nemáš? Mám. Ako aj minulé sušenú Ty marihuanu. kokso, koľko veľa ho je. Dobre, tam to všetko Tak to bude rozmixuj. pekne. No, to bude husté. Hustejšie než oný To bude jak guláš. náš nahulený štuplík Sary. Áno, jak guláš. Nebude držať na jednom mieste, tak ho zabijeme. Tak a tuto to ja nacementujem a namaltujem a nahovnujem a Ale daj tam tehly. no háž mi tehli a No, to ja bude ti budem úplne. hádzať. Tak. Frisbee. Chytaj. Čo je to frisbee? Chytaj. To je jedno, chytaj. Aha, dobre. Hádžem. Chytaj. Tu. Čo si spievaš? Tu sa radšej sústreď. Spievam si Breaking Ball. No s Bohom. To radšej ani mi nehovor, lebo Ja si to budeš spievať Tak, tiež a tak. tak Čiže tu aj pricementujeme prsty, nie? Tak to bude dobré. nie. Moje prstíky. To vyzerá jak tá tekutá sračka od babky. No a vidíš, hovorím prsty ti. Džem od babky neurážaj, ten je náhodou dobrý. No náhodou v nahulenom štuplíku nebol. No dobre, ideme ďalej. Ta. Joj! Jau. Kde máš kurča? No boha. Máš ešte tie kurčatá? Nie. Ups. A čo budeme teraz Počkaj, pôjdem na grillovať? vietnamský trh ešte ukradnúť na ten A to je čierny. ďaleko. Prečo? Veď 5 hodín cesty tam. 5 hodín. A budeme musieť najprv vymysleť Ja neviem. lietadlo vynaliesť. No neviem. Čo to je? To sú moje párky. Dobre, budeme opekať To sú párky. naše 2 párky. Na režiga. Joj, to bude pecka. To je krásny krbaha, pozri. Dúfam, že sú celozrné, bez múky. To je Jak to krásny pekne krb. horí. No, jak sme to dobre vymysleli. A kde nám pôjde dym? To si nedomyslel. No, ja. Ježišmaria. Uj, čo ti šíbe? Námed a ste náš ľubý bežen, Veľnúka Čvánková. A Přehrad znova. A týmto vás pozývame na náš originálny kanál. Kanál Mehe Majkerix. Ne.